Aj materské školy majú svoj veľký medzinárodný deň a oslávili ho tiež deti v Poprade a okolí. Minulý týždeň sa stretli v telocvični základnej školy Jarná, kde putovali z rozprávky do rozprávky. Deň materských škôl sa na Slovensku oslavuje každoročne 4. novembra. Pripomína si ho aj Spoločnosť pre predškolskú výchovu v regióne Poprad. Medzinárodná organizácia OMEP sa zasadila o zriadenie takéhoto dňa, ktorý sa koná pri príležitosti otvorenia prvej opatrovne na Slovensku, ktorá sa otvorila v Banskej Bystrici. Slovenská spoločnosť úzko spolupracuje s tou svetovou a preto si Deň materských škôl pripomínajú všetky regionálne organizácie. Tá popradská zorganizovala minulý týždeň v telocvični základnej školy Jarná rozprávkové dopoludne. Zúčastnilo sa tu 13 materských škôl nielen z Popradu, ale aj z celého okolia, ktorých pani učiteľky sú členkami Spoločnosti pre predškolskú výchovu a deti môžu zažívať z rozprávky do rozprávky. Nebolo to len tak, bola to rozprávková súťaž. Na každom stanovišti čaká nejaká pekná rozprávočka, ktorú majú deti definovať a zahrať sa podľa pokynov, ktoré sú určené a ktoré sprevádzajú celú rozprávku. Deťom sa takáto forma oslavy Medzinárodného dňa materských škôl veľmi páčila. Veľmi sa mi to tu páči. Lebo to sú rôzne aktivity. Páči sa mi to preto, lebo všetko tu robíme. Páčil sa mi kočúči žmak. Najviac sa mi páčilo pelníková chalúbka. Do svojich úloh sa s chuťou zahryzli aj učiteľky. Veľmi si ho užívame a ja som taká milá ježibaba, ja mám deti rada. Myslím, že deti majú z tejto akcie radosť a hlavne zábavu. Súťaž, nesúťaž, nikto odtiaľ neodišiel na prázdno. Deti si za svoju snahu zaslúžili účastnícke diplomy i sladkú odmenu.